Zdravím vás, kryptoinvestori, na mojom videu na mojom kanáli Kryptoinvest. Veľmi rád, že ste zase prišli na moje video. V dnešnom videu tu bude update, čo sa týka Bitcoinu, skrz toho, že tu máme ukončenie týždňa, alebo teda týždňovej sviečky, čiže spravíme si nejaký menší update, plus sa ešte vyjadrím k nejakým komentom. Včera som robil livestream pre Patreonov a tam som sa vyjadroval na to, že ako sa ja pozerám zatiaľ teda na Bitcoin, čiže spomeniem to aj tu na. Ďakujem vám veľmi pekne, že podporujete tento kanál aj v ťažkých, aj v ľahkých chvíľach, čiže veľmi si to vážim. Dúfame, že tento kanál a celkovo kryptomarket ako taký bude len ale narastať, aj keď tu máme nejaké spomalenie marketu, teraz naspäť zobudenie, ale z najhoršieho myslím si, že ešte nie sme vonku. Poďme teda rovno sa pozrieť na chart, čo sa chartu týka. Ako si môžete všimnúť, tak Bitcoin sa nám krásne potiahol na hodnoty 42 500 dolárov. Dokonca sme atakovali až tú vrchnú hodnotu 43 000, ale zatiaľ to ešte nebolo zatvorenie. Ja som vás v tomto danom videu, v tomto predchádzajúcom update, ako si môžete všimnúť, tak tu je coin analýza, čiže to sú tie biele posty, to sú poväčšine coin analýzy. Tak v tomto som vás upozorňoval na to, že prakticky tá hodnota rezistencie nie je táto línia, ale hej, stále je to, pri každej jednej supportovej a rezistenčnej hodnote je to stále zhruba takáto zóna. Zatiaľ sme teda nad touto danou zónou, myslím si, že celkovo aj som na to upozorňoval v tomto danom videu, alebo v tom predchádzajúcom videu, že proste tá zóna pre mňa aktivity, hej, keď by som sa pozeral na long, je až nad hodnotou tú 42 500 dolárov, keď začneme zatvárať na touto danou hodnotou, čo je prakticky táto rezistencia. Zatiaľ sme teda nedokázali zatvoriť na touto rezistenciou, ale hej, začína to vyzerať celkovo zaujímavejšie, aspoň minimálne skrz toho, že môžeme mať nejaký progres smerom hore. Ako som spomínal, rezistencia bude, alebo teda teraz je rezistencia normálne, alebo úplne normálne vyklesanie by bolo na hodnoty 40 700 dolárov, 39 670 dolárov a tá posledná hodnota 38 300 dolárov, čiže ak zažijeme nejaké odmietnutia, udržíme sa prakticky nad touto supportovou hodnotou, nad tou 38 000 až tá 37 000 600, tak je to úplne v poriadku. Nemôžeme si na 12 dňovke dovoliť, aby sme zase začali vytvárať nižšie low, to by znamenalo náspäť, že sme sa vrátili do svojho downtrendu, ktorý sme tu mali. Viacero indikátorov, jednak aj viacero, aj takisto aj stochastik RSI nám ukazuje, že sme už v bullish zóne, alebo teda, že sa chceme potiahnuť do bullish zóny, a na 12 hodinovke úplne vynikajúco vyzerajú aj stochastik RSI, potom ďalej VT Cross, takisto ten sa ťahá smerom hore, hej, je plne v bullish teritoriu a takisto to máme stále pod kontrolou bíkov, čiže dúfajme, že toto tak ostane, čiže minimálne 12 hodinovka je naladená pozitívnejšie, alebo teda už skôr bullish než bearish. Takisto sme dostávali, alebo teda dostali sme aj na supertrende buy signal prakticky po prekonaní práve tejto danej hodnoty 40 500 dolárov, čiže zatiaľ teda OK, na 12 hodinovke máme šancu sa potiahnuť trošička vyššie, zatiaľ teda stále ešte na rezistencii. Upozorňoval som na to aj včera, aj predvčerom, že treba si dávať bacha na pondelok skrz toho, že tradičný market je stále ešte zatvorený, čiže prakticky máme tu také hodinky, ja som ich aj zobrazoval, neviem, minulého týždňa alebo niekedy, že proste dajte si ten Forex clock, alebo teda ono to ukazuje kompletne celý market, nielen Forex, a prakticky uzatváranie alebo teda otváranie marketu. Nájdete tu potom trading hours, vyberete si burzu, ktorú už chcete, napríklad najpopulárnejšia je New York Stock Exchange, a tá vám ukáže, že kedy sa otvára burza, čiže o 4 hodiny 10 minút sa vám otvorí New Yorkská, alebo sa nám otvorí New Yorkská burza, a uvidíme, že aký dopad to bude mať na Bitcoin, minimálne skrz toho, že potom očakávame, čo sa prakticky udeje na S&P 500, Dow Jones, Nasdaqu a tak ďalej, čiže to sú hodnoty, ktoré určite treba sledovať, a včera som upozorňoval aj na to, že bacha na nejaké také výdrby, ktoré môžu prísť, a tých prišlo celkovo včera dosť, kedy sme mali jeden brutálny progres smerom hore zhruba o nejakej 12. hodine až na hodnotu 42 700 dolárov, naspäť ďalšie vyklasovanie a otestovanie 21, čiže prakticky sme padli 1000 dole, vyškrabali sme sa naspäť o ďalšiu 1500, zase sme padli na tú 1000, čiže zatiaľ hej, vidno, že Bitcoin sa chce potiahnuť smerom vyššie, je pred ním ešte jedna taká tá rezistencia a mám taký pocit, že tá hodnota tej 42 500 by mohla byť preomená minimálne skrz toho, že ten sentiment je naladený veľmi pozitívne.
Ako som hovoril, nie je príliš veľmi dôležité, že či sa potiahneme na 45 000 alebo 50 000 alebo budeme odmietnuté práve o tej 42 500. Teraz skrz toho, že na dvojhodinovke, štvorhodinovke a na 12-hodinovke si už postupne začíname vytvárať menší uptrend, ako si môžete všimnúť, hej, keď si to dáte takto do tohto daného kanálu, tak jednoznačne vidno, že je to nasmerované smerom hore ten daný kanál, čiže to nám značí, že je tu uptrend, alebo teda, že tu máme nejaký mini uptrend na 12-hodinovom timeframe, čiže to je skvelé. Teraz sú veľmi dôležité na tej danej 12-hodinovke, 2-hodinovke a 4-hodinovke práve tie poklesy. Čiže musíme si všímať a tie poklesy sú úplne normálne a bežné, čiže je prirodzené, že market ide smerom do hora, spraví nejaké vyklesávanie a ťahá sa potom ďalej vyššie, alebo presne naopak, hej, že vyklesávame, trošička sa potiahne do hora a vyklesávame potom nižšie. Čiže teraz je veľmi dôležité presne tie supportové hodnoty, o ktorých som rozprával. Dobre, poďme teda na jeden koment, ktorý som včera okomentoval už v livestreame pre Patreonov. Kedy niekto z vás, pardon, nepamätám si meno, totálne som zabudol, je, že či som unavený alebo teda frustrovaný z toho, že sme nehitli 30 000 a že či som z toho tak smutne naladený. Ja som aj rozprával, že nie som smutne naladený skrz toho, ale skrz toho, že čo sa mi deje zdravotne, a tá 30 000, tú 30 000 stále ešte nechávam otvorenú, nechávam ju otvorenú do určitého času alebo do určitej price action. Čiže zatiaľ tam stanoviť určite neviem, hej, vám zatiaľ teraz v tejto danej chvíli povedať, že kedy vypnem tú danú 30 000 alebo kedy zruším tú danú nákupku na 30 000, určite o tom budem informovať, ale zatiaľ, čo sa týka weekly chartu, tam sme stále plne vo vyklesávaní, čiže kedy by som začal rušiť práve 30 000 by bolo po prekonaní práve tejto danej hodnoty zhruba medzi tými hodnotami $51 000 až hodnotou $52 000. Ak prekonáme túto danú líniu, tak tým pádom môžem si zrušiť tú 30 000 a potom sa pozerať na ďalšie vyklesávanie marketu, alebo po prekonaní práve tejto línii. Po prekonaní tejto danej línii, ako viete, prichádza marec, v marci rieši Fed nejaké tie svoje vízie, hej, že ako to tam bude vyzerať s tými interest rate a všetkými vecami okolo toho, čo stále o tom rozprávam. Čiže až vtedy si vypínam tú danú 30 000, lebo hej, proste stále sme v downtrende. Tu nás sme teraz odmietaní, alebo teda sedíme presne na zhruba nejakej rezistenčnej hodnote, ako si môžete všimnúť, tak jednak je tu takáto vodorovná línia z rezistencie 43 200 až tá hodnota $44 000, plus je tu 55, od ktorej sme zatiaľ teda odmietaní. Ako si môžete všimnúť, keď odstránim toto, tak si môžete všimnúť, že sme odmietaní práve 55. Ďalšia rezistencia bude na 21 $46 700 a ďalšia na 49. Čiže je úplne jedno a veľmi pekné, že sme sa potiahli, alebo že sa ťaháme z $32 300, prakticky sme spravili 10 000 do plusu, ale aj tak z toho makro hľadiska to zatiaľ ešte nie je nič úžasné, hej, skrz toho, že pokiaľ neprekonáme prakticky tieto dané hodnoty, tento kanálik, alebo hej, môžeme si dať takýto krúžok, pokiaľ neprekonáme hej túto danú zónu, tak proste je to stále, ale že stále sme na weekly charte v downtrende, čiže potrebujeme sa dostať nad túto danú hodnotu, lebo prakticky je to to, čo platí pri každom jednom timeframe, či už 2-hodinovka, 12-hodinovka, to je jedno aký timeframe, proste hej, higher high, higher low a proste až vtedy sme z toho trendu vonku, čiže ono to v pohode môže vyzerať tak, že narazíme na rezistenciu. Kto vie, že kam sa môžeme potiahnuť? Môžeme sa potiahnuť na 47 000, na 48 000 a následne si vytvárať nové low, keďže toto všetko by predstavovalo, alebo keď teda nepôjdeme nad hodnotu tej 51 000 zhruba, tak stále to bude len vytvorenie z makrohľadiska nové nižšie low, nové nižšie high, pardon. Čiže potom by malo nasledovať ďalšie low. Ja som aj vysvetľoval, že včera v livestreame, že to môže mať, alebo teda nikto nevie, že aký bude priebeh, ale ako vieme, ako poznáme chart a ako poznáme to, čo sa deje, tak poväčšine sú to zo pár scenárov a to vytvorenie si nového nižšieho high než ten predchádzajúci, čiže dajme tomu, že by sme mohli ísť na 49 000 alebo 50 000 a následne vyklesať možno až na tie hodnoty 30 000 alebo niekam nižšie, hej. Nebude to jednou, dvoma sviečkami, čiže ono to bude mať progres možno do marca alebo do začiatku marca, do prvého týždňa
v marci, hej, že môžeme si takto pomaličky stúpať smerom hore a následne vyklesať takisto možno zo pár týždňov alebo mesiacov, alebo potom začneme robiť to, že vytvoríme si nové high, ale nevytvoríme nové nižšie high, ale nevytvoríme si nižšie low. Hej. Čiže tých scenárov z makrohľadiska je tam kopec, čiže práve kvôli tomu ešte ja si nechávam tú danú 30 tisícku skrz toho, že na weekly charte ešte nie sme z najhoršieho vonku. Zatiaľ sa nám otáča 12 hodinovka, ale tá, hovorím, že my sa tu môžeme motať, točiť okolo tej 50 tisícky, ak nepôjdeme a neprebijeme práve túto danú líniu tej 50 tisíc, 51 tisícky, proste stále to treba brať tak, že z toho makrohľadiska sme v downtrende. A ešte som poukazoval na jednu vec, čo môže byť celkovo dosť veľmi príjemnou vecou, je... Ako si môžete všimnúť, je to úplne iný dump práve teraz na weekly charte, alebo nie práve teraz, ale z tej danej hodnoty z all time high, kedy sme prakticky vyklesali z hodnoty necelých 70 tisíc dolárov až na hodnotu 33 tisíc dolárov, čiže to máme dump od píku po pík, máme to nejaký 52% dump. To už by sa mohlo rátať, že áno, sme teda v nejakom bear markete a teraz si všimnite, čo sa stalo prakticky v roku. Viem, že veľa ľudí nebude príliš veľmi nadšených skrz toho, že začíname stúpať a ja stále prezentujem to, že ešte nie sme z najhoršieho vonku, ale aspoň vám nebudem dávať ružové okuliare na oči, ale snažím sa nájsť každý jeden scénar, aby som nebol prekvapený na tom danom markete. Čiže to isté sme mali prakticky v roku 2017-2018, kedy sme začali vyklesávať a dostali sme sa do bear marketu, kedy sme prakticky hitli tú hodnotu stovky, na ktorej sme práve teraz, čiže stovka EMA, to je tá modrá línia alebo azurová línia, hej, kedy sme prakticky mali takisto podporu a všimnite si, že takisto sme tu mali krásne odrazenie marketu, kedy sme prišli a hitli sme stovku, vystúpali sme zhruba nejakých 45% do plusu, následne sme zišli zase na tú danú hodnotu stovky. Čiže keď si to pozrieme, alebo tie podobnosti, hej, plazili sme sa po tej stovke a následne tu na bola breaková situácia nie dohora, ale práve naopak do spodu, alebo teda dole, hej, kedy si môžete všimnúť, že línie ako 21, 50 a takisto aj 30 boli práve nad hodnotou chartu a to všetko stlačilo market smerom dole. Čiže podobnosti, hej, 55 je tu na 21, 30. Ak sa dostaneme na tieto EMA na weekly charte, môže to byť úplne iná storia. Tam by sme mali byť trošička viac pozitívne, mali by sme byť lepšie pozitívne naladení, a to minimálne skrz toho, že potom tu bude predstavovať tlak smerom dohora, ale zatiaľ to teda tak nie je. Čiže aká story v pohode môže prísť, a ja som to zaznačoval aj na Patreon livestreame, hej, keď si predĺžime túto danú líniu, dajme tomu, že to bude zhruba takto, pôjde tá daná EMA 200 a takisto aj 200 moving average, hej, trošičko som to tuto prehnal. Čiže ono to môže byť v priebehu niekoľkých týždňov alebo mesiacov, že krásne sme sa odrazili, pôjdeme, budeme odmietnutí napríklad touto danou hodnotou, otestujeme si stovku, následne sa odrazíme, hej, a budeme sa motať okolo tej stovky. Čiže preto ja ešte nechcem vám dávať nejaké takéto hopia, že ideme na nové all time high. Stále sme v kumulačnom období, stále sme vo vynikajúcom období, ale myslím si, že je ešte veľmi skoro kričať, hej, hop, a teraz pôjdeme na nejaké nové all time high alebo niečo také, lebo zase ľudia budú príliš pozitívne naladení, zinvestujú tu, alebo teda zatrepú tu peniaze, ktoré by nemali investovať, ktoré potrebujú o niekoľko týždňov alebo mesiacov vonku, a ten market bude prakticky stagnovať, že začneme sa plížiť alebo začne chladnúť ten daný negatívny efekt, ktorý tu máme, ale to otočenie marketu stále potrebuje z toho bear marketu alebo z toho downtrendu je málo čo taký ten poskok, okamžitý poskok do šialeného uptrendu, hej, čiže treba si na to počkať. Zatiaľ teda veľmi pekné vyvíjanie Bitcoinu, úplne najideálnejšie a najkrajšie to bude, keď prekonáme práve tú 51 tisícku, alebo keď sa uzatvorí tento daný pohyb a vytvoríme si nový high bod. Uvidíme, že či bude, ak bude ten nový high bod než ten predchádzajúci vyšší, super, ak bude nižší, stále sme v downtrende na weekly charte, čiže zatiaľ teda veľmi pekné počínanie Bitcoinu, ale ako hovorím, treba byť opatrený v tomto danom markete, treba sa pozerať na ten trading a na tú analýzu fakt, že s otvorenou mysľou a nebyť
Moonboy, keď to trošičku vystúpi, hej, aj napriek tomu, že sme v downtrende a netreba byť Doomboy, keď proste začneme trošička vyklesávať, keďže stále máme nejaké hodnoty supportu a stále máme nejaké hodnoty rezistencie, už len nájsť tie timeframy na weekly chart, pozerať sa skôr na alebo teda keď sa pozeráte na weekly, pozerať sa na to skôr v nejakom širšej perspektíve, dlhšej perspektíve, čiže to sú mesiace, kedy sa nám môže ukázať to, že či už sme vonku, alebo teda týždne a mesiace, či sme už vonku z toho daného tradu. Daily to je skôr na týždňové báze a 12 hodinovka to je takisto taká tá týždňovka. Čiže asi toľko k tomu, dúfam, že tieto videá vám pomáhajú. Ako som hovoril, ja nie som príliš veľmi za nejaké takéto platené signálne skupiny a to hlavne skrz toho, že oni vám nič neprinesú, ak nerozumiete tomu tradingu, alebo teda nerozumiete tej danej analýze a to sa všetko viete naučiť zadarmo na niektorých mojich videách, čiže určite čím viac viete, tým budete zbehlejší v tom danom markete, čiže určite povenujte a investujte hlavne teda do seba a následne uvidíte veci možno, ktoré aj ja vidím. Dobre, ďakujem vám veľmi pekne, vidíme sa v ďalšom videu. Čaute. Alebo teda v livestreame, dnes livestream. Zatiaľ vám prajem pekný deň. Čaute.